Ahojte všetci, v prvom rade by som vás chcel poprieť všetko dobré do nového roka. Uznávam, že sme trošička tieto videá flákali. A tak by sme chceli vlastne nejako sa ospravedlniť za takú našu neprítomnosť a podobne, bo máme toho veľa v práci, súkromie, choroby a tak ďalej a tak ďalej. Rozhodol som sa teda, že vám ukážem, alebo vlastne natočím vám video, ako sa celý motor rozoberá. Budeme rozoberať pavúka, rozvody, vlastne úplne všetko. Budem sa vás snažiť povedať k tomu, čo najviac pri tom rozoberaní. Nebudeme motor skladať, budeme ho rozoberať, na to pozor. Ukážem vám, čo všetko, ako by ste mali rozobrať, teda aké to budete vyberať, budete ho dávať von, chceli by ste si ho doma rozobrať jedno s druhým. Vysvetlím vám nejaké veci k tomu samozrejme. No a predtým, než začneme, povieme si, čo tu máme vlastne za motor. Je to jedna z posledných generačných vlastne tých úplne faceliftovaných motorov, ktoré tu máme od roku 89. Tento konkrétny je z Forestera, ktorý ste mohli vidieť v rokoch 2009 až 2010. V 2011 tieto EE20, inak je to 110 kW verzia bez sekundárneho vzduchu, našťastie. Okrem toho, že sme mohli o ten sekundárny vzduch konečne ho stať, ale to bol odstránený, tak v roku 2010 až 2011 prišla ešte jedna, a to úplne posledná verzia tohto motora. Mohli ste mať plastového pavúka, rovnako malo tiež 110 kW, lenže bol mu opäť znova pridelený sekundárny vzduch. A vieme, ten sekundárny vzduch nie je úplne najšťastnejšie riešenie, takže ak môžete, hľadajte tieto verzie radšej, alebo už potom tie FB-čkové. Tento konkrétny motor sme mohli vidieť Forester 2009-2010, ako som povedal. Takisto aj Imprezáta 2009-2010, aj Legacy. Legacy bol tuším 2008-2009 a v tej ďalšej 5. generácii už bol opäť s tým plastovým saním. Ale vlastne okrem toho, že tam je ten pavúk iný a nejaké toto čidielko tu na olej, že sa šroubuje a že to plastové, tam nejaké rozdiely vlastne zásadné nie sú. Stále sa bavíme o variabilných sacích ventiloch, vlastne variabilné časovanie sacích ventiloch. Inak je to DOHC-čkový rozvod. DOHC-čkový rozvod máte vlastne dve vačky na jednu hlavu. A inak je to z hľadiska spoľahlivosti a podobne, nie je to úplne najhoršie, dobre si rozumie aj s LPG celkom, keď je to dobre nastavené samozrejme. Sú tu klasické šálky, nenastavuje sa to tými koníkmi, najideálnejšie motor celý vybrať. No ale nie sme tu o toho, aby sme sa rozprávali o ventilovej vôle. Poďme ho teda krok po kroku rozoberať, ja ho budem ukážem vám, čo musíte dávať dole, čo musíte odpájať. Ja už tu mám pavúka odpojeného, ale vysvetlím vám, čo všetko, aby ste vlastne celé to pavúk, sanie, piesty povyberali a tak ďalej a tak ďalej. No, poďme teda k prvému kroku. V prvom rade začnete takýto motor kompletne rozoberať. Uistite sa, že v ňom neostal žiaden olej. Teda vypustíte ho cez olejovú vaňu von, všetko možné, čo sa dá, čo vás pustí, vždy nejaký zostatkový olej samozrejme ostane. No a náš postup teda býva vždycky taký, ak máte možnosť zaobstarať si takýto perfektný stojan na motori, úplne neváhajte, nestojí až tak veľa peňazí. Pomôže vám s robotou, s manipuláciou motora a tak ďalej, je to fakt perfektný pomocník. Ďalšia vec je, majte po ruke vždycky nejaké handry, aby ste sa nielen mohli utrieť, ale náhodou vám niečo kvapne pomimo a podobne, tak aby ste to tam tú handru mohli hodiť rýchlo, nech vám to netečie po zemi, jedno s druhým. Ďalšia vec je, majte pod motorom vždy nejaké vaničky, nech vám to netečie presne opäť na zem, bude vám to tiecť priamo do tých vaničiek a ušetríte si aj výkope z času a nervov s umývaním a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďme teda k úplne prvej veci. A tým je vlastne, my začíname vždycky saním, kompletne. Sanie vám celkovo držia z vrchnej časti 4 šrouby. Poodpájate si konektory zo zapalovacích modulov, ktoré nachádzajú sa na každej strane dve tu.
Odpojíte si čidlo z variabilného, teda solenoid variabilného časovania. Tuto vzadu na motore máte na každej strane dva snímače polohy vačiek. Rovnako ich odpojíte. Potom tu máte hadice z odvetrávania, škrtiacu klapku, vodu. Na vodu sú dve takisto. Všetko to odpojíte. Aj knoch senzor. A podobne je tu ešte ďalšia hadička na vodu potom. Všetky tieto aj z odvetrávania, keď to všetko poodpájate, ostáva vám tu hlavný konektor. Inak sa ospravedlňujem, že nechodím okolo motora a podobne, ale som tu teraz sám a navyše to je celkom zima. Takže vypol som aj kúrenie, aby vám to nerobilo zbytočne nejaký rozruch pozadí a nahrávam to čisto iba na telefón, takže budem sa vám to snažiť povedať aspoň minimálne takto. Je tu hlavný konektor, ja vám to teda ukážem aspoň takto, lebo veľa ľudí sa s tým trápi, keď všetky tieto šrouby samozrejme máte poodpájané a podobne. Bude vám to vyzerať po odpojení takto. Celé, áno. O toho majte nejak ideálne aj vždycky nejaké bedničky a podobne, kde si to môžete ukladať, nezakopávať o to a podobne. Takže my si to položíme zatiaľ sem. Inak, aby som nezabudol, ja vás mám aj takto na hodinkách, aby som vám vedel ukázať aj tie. Toto je hlavný konektor a ten konektor vám tuto drží zo spodu vlastne taký cvok. Vy toto podvihnete, alebo to môžete celý ten držiak, ktorý je na motore, odšrobovať. A ako ho odšrobujete, vyvlečiete, to je úplne jedno, konektor je voľný. Inak takto to vlastne celé potom vyzerá, keď to odpojíte. Tak, položíme to na bok. Po odhalení teda pavúka, teda keď ho dáme celé preč, celý preč, ostáva nám tu takto, vidíme tu trubku na vodu, mierku olejovú, hrdlo, ostávajú nám kryty rozvodov, spomínaný držiak na konektor, už je na vás. Ďalšia vec je, je tu ešte takáto trubka Egerková, hneď vám ju ukážem. No poď. Hej, toto je trubka Egerková, ktorá vedie z hlavy do sania. Je to 22, jednoducho ju očrobujete, vyberiete vonku, nech vám to nezavadzia a ďalej vlastne môžete s tým manipulovať. Takže to by sme mali k celému saniu. Ja používam na niektoré šrouby, začneme teda rozvodmi. Na niektoré šrouby používam pištol, pretože sa mi viac osvedčilo ako niektoré veci ručne dávať dole a podobne. Začíname vždycky remennicou, je to 22. Remennicu takými kmitavými pohybmi z hora dole, z boku na dol dáme dole. Vypadne to celé, ostane vám šrouba, remennica, remennicu si odložíme. Vždy túto skrutku vraciam naspäť. Keď sa mi nechce krútiť, tak si len troška takto, výborne, dáme tam. Ďalšie, keď nepotrebujem nejaké väčšie namáhavé skrutky dávať dole, tak od toho mám zase menšiu pištoľ, používame niekedy tieto dlhšie orechy samozrejme. To je na vás, či to chcete ručne dávať dole, alebo si pomáhať. Na rozvodoch vždy začíname krajnými, týmito skrutkami. Dáme si to dole. Šrouby buď môžete hádzať dovnútra, alebo vám dám taký trik, jeden, ktorý používame. Toto sú vlastne vrchnáčiky so sprejov. Na to si môžete napísať, že čo skadiaľ je. A kľudne odložíte do bedničky a keď ten motor budete skladať, budete vedieť, skadiaľ tie šrouby máte. To je jedna strana. Položíme do bedničky. Dáme druhú stranu dole. Tieto šrouby niekedy sú takéto dlhé. 106 sa mi vidí, tak niektorí sa stihnú ulomiť aj z druhej strany a keď to chcete opraviť, budete musieť zhodiť dole tento druhý kryt. K tomu sa dostaneme za chvíľku. Opäť skrutky odložíte, ostáva nám celý tento stredový panel. Zo spodu táto jedna jediná skrutka, ktorá tu je, tá je uchytená v druhom, v opač, v
tomto prípade, v tomto plastovom kryte, dávajte si pozor, keď ju budete dávať dole, nie veľmi tuho, silno, nepoužívať silnú pištoľ, lebo vám ju otrhne, pokiaľ ten závit už je tam načatý. Máme ďalšiu. Hop, poď. To sú vlastne všetky skrutky. Odložíte. Opatrne dáte dole celý ten kryt. Pozor na to, aby sa vám nezlomil, môžete si ho skontrolovať. Tieto gumičky sa niekedy vyťahajú. To vlastne, aby ste to videli, to takáto ochranná gumička na celý kryt, aby sa vám do neho neprášilo a podobne na ten rozvod. A takto nejako vlastne vyzerajú rozvody. Je to prevencia, ak chcete, ak nie, je to úplne na vás. Zoberete si 22, otočíte si, dajte si to na značky, ja už tu nemám sviečky, takže sa mi to jednoduchšie točí. Takto, tuto máte ešte jednu otáčku. Takto, na motore vlastne máte nejaké značky. Tie značky sú tu, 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 tu. Takisto aj na krytoch rozvodov je tam taký záder, ako keby nachádza sa tu a tu. Takisto aj z opačnej strany, na variátoroch, teda na kolesách, máte tu, tu, tu a tu. Môžete si ich označiť pre istotu, aby ste ich videli. A na strede, vlastne na polohe kluky, máte tu, a tu ako je snímač polohy kluky, tak hneď pod ním je vlastne šípka, teda značka, pozor, nie šípka, ale značka. A na tú značku vám musí sedieť značka, nie šípka, ktorá je tu. Na to si tiež treba dávať pozor. Dáme dole tento polmesiačik známy. Vo veľa videách som o ňom rozprával. Som rád, že teraz nemusím len o ňom rozprávať, ale aj vám ho takto môžem ukázať. Takto to vyzerá. Keď je zle osadený, tak tu je taká klzná plocha. A na tej klznej ploche, keď sa vám to opiera o ten remeň, tak začne vám ho drať a spraví vám takú drážku v strede. A ako spraví takú drážku, tak môže niekedy sa stať, že vám ho roztrhne, alebo je unavený, viac sa natiahne, pretože začne chýbať z toho materiálu a časom ho roztrhne. A bude to naozaj dosť taký prúser potom. Kľudne odložíme. Teraz vlastne, keď to máme nastavené, opäť si zoberám väčšiu pištoľ, lebo niekedy mi tá malá nepomáha v tomto prípade. Prídeme opäť k motoru. A začneme touto spodnou. To kladka obyčajná. Kladky inak viete skontrolovať jednoducho. Si dáte sem, budete počuť, táto úplne tichučka, tu bol tuším, že aj nový rozvod. Nepočujete nič. Takže keby vám náhodou šušťala, alebo sa dlhšie točí, alebo niečo, okamžite dať preč a neriešiť vlastne. Len pozriem, tuto mi dá ako... Začína obraz približovať, nerozumiem tomu, že prečo. Tak. Asi ako ja do toho drgnem, že áno. Tak ma to mrzí, ale dúfam, že ste videli všetko potrebné zatiaľ. Len niekedy musím si na to dávať tiež taký pozor troška. Že pardon. Dobre, vidíme, hádam všetko. Ešte raz sa za to ospravedlňujem, ale hádam, uvidíte všetko, čo potrebujete. Späť teda k tomuto rozvodu. Zhodíme teda kompletne všetky tieto kladky. Toto vypnem, nech ma to tu neruší. Hlavne dobre, keď to budem potrebovať, tak si to zapnem. Opäť kladka, vyskúšate, či je v poriadku, či nie. Dáte si dole ďalší, túto čo ide vedľa vodnej pumpy. Tá je ozubená. Najčastejšie inak odchádza zo všetkých rozvodov. Môžete si aj ten remen zhodiť dole. Tým pádom kompletne. Na remeni máte značky, keď sú viditeľné, je to OK. Niektoré remene, napríklad Continental, vyrába tak, že máte ešte aj dátum na ňom napísaný, že kedy bol teda vyrobený, aby ste vedeli, že či je starý aj vekovo, lebo
nie len na kilometre sa ráta, ale aj na trvácnosť vlastne. Takže musí tam sedieť, tuším, že 6 rokov alebo 105 tisíc kilometrov to je. Kľudne ma opravte v komentári, ak by som sa mýlil. Takže toto môžeme teda založiť, môžeme sa to odložiť, teda ostáva nám tu napínak, takáto malá kladka, všetko si to zhodíme dole. Tak. Je to inak, tá malá kladka je 12, to by nám mohlo pomôcť, hádam aj, tu máme oriešok na to, mesím dole. Opäť položíme, potom vezmeme opäť veľkú pištoľ. Tento závit, ktorý tu je, vlastne na tejto veľkej, to je konkrétne tento tu, na ktorý vám ukážem, to vlastne celý tento samostatný diel, inak dávam ho dole. Aby ste ho videli tiež, vysvetlím vám dôvod toho, že prečo. Tuto nás ešte drží takáto malá desiatka, jedna. Tak. Tu vlastne na tomto mieste máte závit, tu je z druhej strany. Keď to náhodou, keď skladáte rozvody a podobne, treba si dávať sakra veľký pozor, akým momentom to doťahujete, nie veľa. Keď to dotiahnete veľa, strhnete ho, alebo keď ho dotiahnete menej, tak tá šroba vám tam väčšinou chveje, tým pádom, a ako chveje, tak sa niekedy odlomí. A keď sa odlomí, urobí to rovnakú šarapatu s tým, že skočia rozvody. V tom lepšom prípade ostane remen len tu voľný. Dá sa to ešte potom zložiť, ale hovorím, to je taká šanca minimálna, že buďte opatrní, samozrejme, keď to robíte. Pokračujeme teda ďalej. Tu máme hlavnú remenicu, takúto ozubenú. Opatrne, keď sa táto nám tam troška drží, skúsme si ju nastriekať. Najprv troška vedečkom. Nech nám to tam trocha potečie. Máte na tej remeničke vlastne niekoľko zúbkov, takto celé dookola. Keď ten jeden zúbok ulomíte, alebo niečo môžete rovno vyhodiť, môžete zháňať druhú, pretože ako sníma to vlastne nejakú tú polohu, a keď tá poloha tam nebude, tak nastáva samozrejme problém, tým pádom dosť veľký. A máte tam jednu takú väčšiu plochu. Za to väčšiu plochu opatrne, fakt opatrne, nepoužívam žiadne normálne kladivo, ale gumené, pretože nechcel by som si to poškodiť. Tak, ono sa vám potom pohne, keď to máte nastriekané redečkom, zase, potom zase. Tak, pravdepodobne je to pod tým celé len trochu hrdavé, zhodíme si to. Zhodíme si túto šroubu dole, túto 22-ku. Na moment. Vlastne hádam nám už tak. Pekne nám zišla dole. Tuto máte celkovo tie ozubenia, aby ste to videli, a keď jeden zlomíte, môžete to rovno zahodiť. A zháňať si druhú. Takže tu by sme mali k tomuto. Inak tu sa nachádza olejové čerpadlo, budeme ho dávať samozrejme tiež dole. Ďalej ideme zhodiť dole tieto kolesa, sú to vačky, sú to desiatky imbusy. Používam na to takýto orech, je vlastne zahnutý do povoľovacej strany, to znamená, že keby sa tá šrouba mala strhávať alebo niečo, tak vy ju celú vlastne, no zaprie sa tam vlastne lepšie, takže je väčšia pravdepodobnosť toho, že ju nestrhnete dole. Používa sa na to, samozrejme, prípravok, takýto. Tu
toto je jeden, toto sa používa na variátor, konkrétne tieto typy, čo tu sú. A druhý je takýto, ten sa používa na výfukové ventily, keď máte nie variabilné, ale úplne obyčajné takéto. Napríklad, keďže ste sám, nemá vám to pomôcť. Väčšinou je fakt super, keď ste dvaja a máte niekoho. Ja si tam vokrám takto skrutku. Toto si dáte do toho. Najprv si zoberete samozrejme račňu. Ja používam na to teleskop. Dáte si tam túto desiatku teda. Nastavíte si ju na povolovanie. Musím niekedy uznať, že tie šrouby, ktoré sú tu, sa dávajú, niekto ich dáva aj na lepidlo, miesto toho, aby ich dotiahol na úplne, na moment presne. Takže... Tak. A skúste čo najviac, ako sa vám bude dať, tým trhnúť. Nie pomalinky, ale fakt, že trhnúť. Vidím, že táto šrouba, čo tu je, tak už nechce ísť veľmi, ale už sa strháva. Tak. No, už je. Táto je strhnutá. Prejdeme teda k druhej. No. Tu si na tú šroubu položím. Lokám to dovnútra, inak je to úplne, taká úplne bežná vec, proste, že tieto šrouby, ktoré tu sú, tie strhnete. A keď ich strhnete, tak máte niekoľko možností, ako ich dať dole. Buď tam navaríte 32, inak je to dosť taká trik, dobrý. Ukážem vám toto. Je to 32 matka, ktorú používame na polosy a podobne. Lebo dokonale ju senka viete dať a keď ju senka dáte, tak vám perfektne, vy viete, to zváračko úplne dokonale vyplní to vnútorné miesto. Teplom ju roztiahnete a dobre sa to povolí. Je to tiež taký trik malý, aby ste vedeli. No, no aj táto je jasná. Ostávajú nám vrchné, sú výfukové. Nepovolujte to pištolou, tie vrchné. V žiadnom prípade nie. Niekto to povoluje pištolou, niekto nie. Ja som za to, aby sa to nepovolovalo, lebo je to variátor, vo vnútri sú pružiny a vo vačke to drží len vlastne jeden kolík. A ten kolík, keď porušíte, alebo sa mu niečo stane, tak nastáva tým pádom automaticky samozrejme problém, pretože polohy vačiek vám snímajú tieto snímače a vy keď tým pohnete len o pár stupňov, tak už môže byť problém so zapalovaním a to samozrejme v tomto prípade vôbec nechceme. Na to budeme potrebovať teda tento druhý. Tak on sadne vždy len a len v jednej polohe, nie v druhej. Lebo tieto sú bližšie k sebe a tento jeden je ďalej. Samozrejme, som z toho zabudol dať dole. Plochý maličký šroubováčik. Hociaký, z tohto vám môže vytiec troška oleja. Ale vidím, že tie šrouby niekto vracal naspäť už v dosť dezolátnom stave. Tak, bude radosť ich vyberať, úprimne. No, toto napríklad išlo povoliť hneď. Ale tá šrouba je úplne zlá. Tak, aby ste videli. Tak, tak. To je vlastne šrouba, táto je dutá kvôli prietoku oleja, aby do variátora prúdila. A vo vnútri, ako som spomínal, dúfam, že to vidíte, taká malá jamka. A keď to povolujete uťahovačkou nejakou silnou alebo niečo,
kľudne sa vám môže stať, že poškodíte ju, posuniete ju o pár stupňov, veď si poviete, a čo. Ale už z hľadiska diagnostiky a funkčnosti variabilného časovania a zápalu je veľmi zlé teda. Takže vždy na to používajte prípravky a mente šroby, keď ich dávate nové, samozrejme. Zhodíme si dole ešte toto. A toto mám jeden. Inak je tu malo také malinkaté vybratie na to, kde si môžete ten šroubovák dať. A mente aj tieto tesenie, samozrejme. Vždy, keď je to rozobraté. A je na to príležitosť, samozrejme, alebo niekedy sa stane, že to tečie. A to šrouba vyzerá už celkom pekne. Nie je taká zlá. Opäť si nastavíte vlastne diery, ako máte. Vždy to sadne, ako som spomínal, len a len v jednej polohe, nie v druhej, len v jednej. Tak, zoberete si opäť buď trhák alebo teleskopickú račňu, to je jedno, to je na vás proste. Tak, a zase snažíte trošička tým trhnúť. No, táto je zase jasná. Jedna šrouba zo štyroch, vôbec nie je zlý balanc. A ja sa dnes s nimi trošku potrápiť a vy to vlastne uvidíte na prestrih. No a po úspešnom boji teda, musím povedať, že odvrtával som to asi skoro hodinu a niečo. Je to konečne odvrtané. A môžeme teda pokračovať ďalej s tým, že si dáme dole všetky tieto rozvodové kolesá, ktoré tu sú. Inak používam na odvrtávanie vrtáky s takzvanou silnou, tou ostrou špičkou, ktoré sú. Oni dajú sa s tým odvrtávať napríklad, keď sa vám ulomí vyťahovák alebo podobne proste. Nepríde mi tak v rýchlosti na ten názov. Takže keď máte tu možnosť, kľudne vrtajte s tým, potom jednoducho to spraví také puk a takto jednoducho sa povolí. Tuto priznávam, že som musel troška vytolkať pln oným vládkom, pretože odmietala povoliť a vstúpil som na nej dva vrtáky, normálne obyčajné desiatky, potom som prešiel na ten silnejší. Takže, by the way, keď náhodou, že vám niečo nejde, ja to používam, je to zmrazovač. Keď môžete to nahriať napríklad a potom keď to rýchlo stiahnete, vlastne zmrazíte, tak je vyššia pravdepodobnosť toho, že niektoré šrouby vám celkom dobre povolia. Použil som to x krát na niekoľko šroubov a naozaj musím povedať, že celkom nám to aj pomohlo. Nebolo to len taký placebo efekt. No, dáme teda dole všetky tieto kolesa. Konečne. Takto je vlastne, takto to vyzerá celé, keď to máte poodpájan. Dáme teraz dole tieto plasty. Opäť nachádza sa tu asi 5 šroubov. Všetko sú to takéto desiatky. Tak, tak. Tak. Jeden plast. Opäť môžete použiť klasické víčka z tých sprejov, alebo keď už viete, kde tie šrouby jednotlivé idú, tak keď vám takto padne do nejakej bedničky, vám to potom už tým pádom asi aj jedno. Takže takto by sme ho mali teda kompletne odstrojený od rozvodov a podobne. Môžeme sa teraz napríklad zhodiť dole olejové čerpadlo. Olejové čerpadlo sa uchytáva silikónom a vo vnútri silikónu, vo vnútri toho čerpadla ešte jeden okružok a
ten okružok vám tam tesne vlastne ukáže vám aj kde sa vlastne nachádza. Tak, nezabúdať. Zoberieme si nášho dobrého pomocníčka, plochý šroubovák, túto opatrne. No, môžeme vypáčiť, výborne. Bude vám tiec z neho olej, samozrejme. Takže nezabudnite niečo si pod to dať. No poď. Niekedy sa bránia, niekedy idú práve že celkom dobre. Fakt. Takže. Tak, toto je vlastne to olejové čerpadlo. Štandardne sa používa 10 mm v starších SOHC-čkových motoroch, 2 litroch 2,5 boli 8 mm. VRX-y, STI-čky majú 11 a niektoré limitované, alebo tie vyššie verzie majú až 12 mm olejové čerpadlo. Tak. A tu môžete vidieť, tak tu je vlastne ten okrúžok. Ten nikdy nezabudnite tam dať, ono niekedy sa stane, že sa skríži a tým ako sa skríži, tak sa stane, že sa zmení prietok toho oleja a nebude dostatočný, keď sa používajú hlavne neoriginálne a podobne. Keď už tam dávate neoriginálne, dbajte na to, aby vám pri dávaní toho čerpadla sadol rovnomerne a nie krivo. Môžeme si dať dole vodnú pumpu. Budeme potrebovať kombinačky. Hociaké vlastne ešte čo máme po ruke. Tuto máte zo zadu, toto je dvojvývodová vodná pumpa. Má jeden vývod smerom do hora v rámci kúrenia aj v rámci motora. A druhá, táto opačná strana ide do výmeníka, kde sa vám vlastne chladí olej vodou, ktorá tam cirkuluje a potom sa tuto následne tam sa vlastne cirkuluje a tuto ide hore, vlastne sa tlačí naspäť do bloku. Niektoré motory to majú, niektoré nie. Tu som tak trošička milo prekvapený, lebo pri 110 kW verziách, ako je konkrétne tento motor, som bol práve že zvyknutý na to, že nebývajú tu veľmi, že je to práve že bez nich a z nejakého dôvodu sa tu nachádza. Takže neviem, to máte ako s výbavami niektorých aut, keď si kupujete jazdené proste Subaru, bol napríklad diferenciál zadný, niektoré majú LSDčko, niektoré nie. No proste neviete, čo si vyberáte na jednu stranu a ja ani neviem, keď sa kupuje vlastne nové auto od Subaru, bola možnosť, alebo je možnosť si vyberať, aký chcete diferenciál, aj keď v dnešnej dobe pri kúpe vlastne s X-Modom Subaru je to asi úplne zbytočné, lebo tamto LSDčko už nejaký moc veľký potenciál nemá. Ale minule som našiel prospekty k Baji a tam sa doslova Subaru až chválilo tým, že používa LSD diferenciál zadný, samozrejme nie predný, do auta, ako keby to bolo, neviem, nejako pomôže to v teréne, nehovorím, že nie, je to dobré, ale neviem, ako to je dneska. Kľudne mi to napíšte. No, späť tu sme pri vodnej pumpe. V tejto vodnej pumpe hneď si vybereme vonka. Tak. Môžete vidieť niekoľko typov. Máte takéto lopatky vo vnútri, vám to ukážem bližšie. Kde sú takéto a potom máme ešte takú, kde vlastne takto celá zaliata a lopatky sú len z tejto strany. No táto pumpa tiež nevyzerá, že je stará. Vybereme si šroubu. Keďže toto máme von, opäť šrouby, všetky tieto, ktoré sme si povyberali. Hopla, troška nám to tu popadalo. Nevadí.
Tak. Dáme si to sem, odložíme si to. No, teraz vlastne môžeme ešte rozobrať kompletne celý vrch. To je vlastne táto veľká hliníková trúbka. To je jedna hadička z odvetrávania. Tie sú to desiatky šrouby. Teda, pardon, desiatka hlavička. Potrebujeme desiatku byt za orech. Bereme to vonku. Tak. Vyzerá to asi takto. Hej. Hliník, nachádza sa tu čidlo na teplotu vody, ak by ste náhodou potrebovali. Keď sa dá, niektoré šroby sa dajú vrátiť takto na miesto. Aspoň budete vedieť neskôr, že odkiaľ sú. No. Takto vyzerá takmer čistý blok. Ešte nám tu ostal knox senzor. Ten zhodíme dole. Takto to vyzerá. Nezabudnúť, že sa dáva, to je taký výrez na to, a vždycky sa dáva takto, tým káblom do toho výrezu. A 22,5 mm sa doťahuje následne. Môžeme zhodiť ešte túto trubku, nech nám to už nezavadia. Takto. To je vlastne ona, tiež si môžeme dať na to ďalší plastič. Trubku odložíme, nepotrebujeme. Ostala nám tu ešte mierka. Mierku dáme dole. Takto. To je ona. Opäť odložíme, nebudeme už sa k nej teraz vracať. A ešte by sme si mohli dať dole, keď to vidím. Tak dáme dole tento držiak. No, fakt potrebovať zrejme vôbec nebudeme. Tak, opäť šrouby odložíme. Tak je zbytočný momentálne k tomu, čo ideme s tým robiť. No a takto nejako to vyzerá vlastne, keď máte motor takmer kompletne celý odstrojený. Teraz si ho môžeme nahnúť. Tak. Ideme teda k hlave. Nahnem, aby ste to teda aj lepšie videli. Áno. Bude to takto super. Opäť zoberieme desiatku orech. Prvé, čo dáme dole, je veko. Inak sú tu aj sviečky, len sviečky sú z tohto motora vybraté. Sviečky sú 16, dlhý orech, ktorý je na to stavaný. Tiež na to nezabudnite. Tak, bereme toto. Hop. Jedna šrouba, si môžeme ich inak aj povyberať. Hop. Aj spolu s tesnením, takto nejak to vlastne vyzerá. To je celé veko. Tuto je hlava. Toto si položíme na stole, keď budete dávať dole hlavu a podobne. Spravte si miesto. Nemáte tu toľko vecí ako ja teraz. Si tiež odložíme. Hej. Je to kvôli tomu, lebo pôjde dole celá hlava a hneď na tú manipuláciu s ňou, aby ste si ju vedeli hneď aj položiť. Tak, poďme to dať dole. Tu sú dva také polmesiačky. Jeden. Druhý. To je celý ten držiak. Spolu aj so solenoidom na AVCS-ko. Na variabilné časovanie. Keď budete dávať dole tieto polmesiačky, ak vidíte, majú na sebe takéto označenie. Je tam uvedená aj šípka. Napríklad tuto je napísané 3E, to znamená, že sa nachádza na treťom valci a E ako exhaust, čiže výfuková časť. A môžete si takisto pozrieť aj túto stranu, že ako veľmi je to poškodené, doškriabané a podobne. Tak. Takto
takto ako to vidíte, to je úplne normálne. Proste vyberáme takto každý jeden motor takmer, takže není treba hneď chytať paniku, že prečo je to takto doškriabané. Pokiaľ sa tam samozrejme jazdil na dostatok oleja a podobne. Ešte predtým, než dáte toto celé dole, musíte si povoliť túto vrchnú skrutku na olej. Tak. Dávajte si pozor, keď to budete dávať dole. Sú tu dve medené tesnenia, jedna sa nachádza hore na skrutke, druhá sa nachádza dole na skrutke a tú spodnú si opatrne takto, takto, áno. Je to takéto malé tesnenie a dávajte si na to pozor, keď to budete dávať dole, aby sa vám to nestratilo a podobne. Čiže keď máte toto všetko dole, môžete si, radšej si povyberáme skrutky, lebo veľakrát som to tam nehal, potom som ich zbieral. Tak, zoberieme šrobová. Tu je taký výčnelok, tu na tomto mieste. Môžete si tam dať plochý šroubovák a opatrne, lebo fakt ale opatrne, môžete za to páčiť. Tak, až dnes sa vám to takto otvorí, lebo keď budete zaňho, aj vám ho ukážem, tuto ho vidíte, keď zaňho budete nejako veľmi silno páčiť a podobne, odlomíte si ho a vy prídete o naozaj takého veľmi dobrého pomocníka na to, aby ste to mohli vypáčiť von celé. Tu sú vlastky a gufera. Gufera sú nepotrebné, no sú dosť tvrdé. Môže ísť do smeti potom. Tak, toto je výfukovávačka. Ničím není špeciálna, len není navrtaná kvôli AVCS-ku. A toto, vidíte, že tých dier je tam niekoľkonásobne viacej. To je sacia vačka. Každá vačka, tuto ja sa pozriem, či je to vidieť. Takto. Má takéto označenie. Tuto. A vy vlastne viete, ktorá kde patrí. Keď si na to dáte pozor, budete vedieť, ktorá vačka kde ako. A budete sa vedieť k nej hocikedy vrátiť. Teda, nie že vrátiť, ale budete vedieť, kam patrí. Teraz, keď to máme všetko takto na komplet odpojené, by the way, tu sú také tie šálky vo vnútri, ale to teraz vôbec nie je potrebné na nastavenie ventilovej vôle. Budeme potrebovať takýto orech, je takzvaný ten 12-hranový, na vybratie všetkých týchto skrutiek, ktoré sú vo vnútri. Vy to môžete trhákom vyberať, alebo normálne touto teleskopickou račňou. Býva to celkom dosť dotiahnuté, keď sa to teda dotiahuje správne, tak ako má. No. Ide nám to dobre. Tak. Výborne. Tak, už vlastne asi ani nebudeme potrebovať. Snažím sa vždycky pratať veci na miesto, ktoré nepotrebujem, lebo potom o ne zavadím a iróniou toho všetkého je, že na dielni mám väčší poriadok ako doma. Takže na to sa až môžem hanbiť na jednu stranu, ale tak my veľké deti. Vyberete hlavové skrutky. Je ich tam 6. Vyzerajú takto. Táto už je troška hrdzavá, tuto na vrchu. Povyberáte ich. Máte všetkých 6. Nachystáte si teda ďalšiu bedničku. Tu môžeme teda položiť si sem. Tu budeme mať bedničku na hlavy, ktorú si vystelíme uterákom, použitým starým, aby sme ich nezničili. Tak, položíme tam všetky skrutky. Opatrne, chytíte si ju z bokov obidvoch, páčite von a že vám takto vypadne. To je vlastne celá tá hlava.
položíte si ju, tak najprv na hranu, skontrolujete si, takže vám ju aj takto. Vidíte, to sú ventily vlastne, všetky, tak. Môžete si ju položiť s čistým sedením na tie handry. Zoberete potom tie vačky, saciu na miesto, výfukovú na miesto, vrátite naspäť držiaky, nezabudnite samozrejme na tie polmesiačiky, no just spomente si, ktorý kde ide, nebudem vám predsa všetko hovoriť. Zoberieme uťahovačku, uťahovačkou si dotiahneme. Nemusíme ich doťahovať veľmi silno a podobne, lebo ja posielam vždycky hlavy na repas, keď sú tak takto celosti, kde mi ich zarovnajú, vyčistia a podobne. Ja to robím 12, ale to mi to ide ťažšie. Dobre. Nezabudneme na tú vrchnú skrutku, samozrejme, ktorá ide hore. Pridržiavajte si to tesnenie, ktoré tam je. Nech vám nevypadne, tiež to tam dajte na pár závitov. Vyberte si skrutky na veko dáte úplne s čistým svedomím naspäť. Takisto len na pár závitov, nemusí to byť žiadne doťahovanie silné. Pokiaľ si samozrejme tej hlavy nechcete robiť vy sám, alebo sami teda. Rozhodnutie je čisto na vás, ja to radšej niekomu dávam. Lebo nemáme ani frézu na ventily, nič. Ventily musia byť 100% tesné najlepšie. Takže keď máte ventily netesné, tak už automaticky strácate tlak v tom valci. Tak. To je vlastne celá hlava, ktorá je zložená a položíte si ju do tej bedničky alebo do čohokoľvek, to už čo vidíme. Alebo je osud už teda, už je čisto na vás, čo s ňou budete robiť. To hlava nevyzerá, že je stará. Vyzerá byť rovnaná. Máte na pamiatku tesnenie. Toto je inak neoriginálne tesnenie Ajuša, ktoré sa používa. Ona má na sebe takéto tento čierny povlak, ktorý sa vplyvom vody odlupuje a dokáže to zasrať niekedy ten vnútorný systém, ale vraj to má zároveň aj vymedziť vôľu a tesniť. Neviem, kde je pravda. No. Blok máme pekný z jednej strany. Tesnenie si môžeme odložiť. Teraz si ho celý prehodíme na druhú stranu. Nebudem vám to už ani otáčať tam ku vám, predsa len postup je tejto hlave takmer úplne rovnaký a inak niekedy fakt tieto spodné šrouby, ktoré sú, chytia takú oxidáciu spolu s hrdzou, že ani to veko nevieme povoliť. A to sa stáva, samozrejme, nie je to nič neobvyklé. Troška buchneme, povolíme. To isté v podstate. Tiež si ho nachystáme. Opäť nachádza sa tu druhý a štvrtý valec, zadné polmesiačiky. Nezabudnite, je tam na nich niečo. Je na nich niečo napísané. Pomente si čo, lebo keď máte motory bez variabilného časovania, tak tam nemáte kompletne tento celý úchyt, ktorý je tu. A keď ho tam nemáte, tak bývali tam presne také isté polmesiačky, ktoré som vlastne vyťahol tu. Vlastne môžete sa s nimi stretnúť ešte,
som napríklad do roku 2002 alebo 2001 ešte naše európske modely okrem STIčky nemali variabilné časovanie. Takže to si dáme do opačnej strany, pozrieme. Tak. Nezabudnite na tieto 17-ky na vrchu, ktoré tu sú, teda tie skrutky, aby ste potom nebúchali a podobne, neohli si ich. Lebo keď tieto trubky ohnete, tak veľmi ťažko sa vracajú do pôvodného stavu. A vyzerám, že tu asi ani podložka není. Niekto zabudol dať. Výborné. No a narazíte niekedy fakt aj na nejaké takéto kuriozity, čo tu. No. Tak. Máme dole. Čo nám padlo? Položíme. A tak prečo tam tá podložka bola? Asi bola zalepená, chúďatko. Ono ich je najlepšie vymeniť, samozrejme, všetko je vždy najlepšie vymeniť, hej. Každý by vymienial. Ale samozrejme, vymieňajte to. To nemá byť nič, čo by sa nemalo za... Čo by sa v žiadnom prípade, ale naozaj v žiadnom prípade nemalo nejak odceniť. Tu nás mačka trošička drží. Žiadne silné búcha, na to mám takéto gumené kladivko malé. Bola troška skrížená. Držala otvorené ventily. Toto keď máte troška takú skríženú, tak vám to nejde úplne dole. Dobre. Takisto rovnaký postup. 14-ka na tieto šrouby na hlavu povolíte všetky. Vyťahovačky. Vybereme. Tak. Povyberáme všetky šrouby. Inak vy keď si tie hlavy povyberáte vonku, ľudia si ich aj vizuálne pozrite, prezrite si ich. Či na nich nie sú nejaké praskliny okolo sviečok a podobne. Veď aj to sa môže stať. Hoci kedy, napríklad sa vám tesnenie zalepí. A ide to potom takto celé dole. Nepotrebné, ale fakt hlavy vyzerajú byť až na tento celkom fajn. Všetko to opäť vrátime na miesto. Štvrtý výfukový, štvrtý sací. Zabereme si desiatku. Opäť dáme len. Tak, na pár závitov, nech sa nám to nestratí. Ja mám radšej, keď mám všetko po kope. A tu sa nič nestratí, tým pádom. Tak, všetko si to jemne dotiahneme. Nahodíme veko, samozrejme nezabudneme ešte pred vekom, skoro by som bol ja zabudol, vrátiť naspäť tú šroubu na ten olej, na tú trubku aj s tesnením. Nech sa vám to zbytočne nestratí. Dobre, toto máme.
tu máme dveko. Poberieme skrutky. Dáme takto nazad. Plus, minus. Takto opäť ich dotiahneme. Hotovo, hlavu vezmeme, odložíme. A to boli vlastne teda hlavy. Poďme teda rozobrať ten blok. Ja si ho dám teda bližšie k vám, troška, alebo si ho otočím. Dáme si ho teda vaňou dohora. Takto. Dáme si ho trošička bližšie. Takto. Sa pozriem, ako nám to v tej kamere bude vidno. Výborne. Môžeme začať, teda dáme si dole silent bloky obi dve strany. Zbytočne to bude len zavádzať. Tak. Tak. Odložíme. Jedna. Druhá strana. Hodíme dole. Odložíme. Ostala nám vaňa a výmenník. Musíme si dať dole olejové čerpadlo. Či olejové čerpadlo, olejový filter, pardon. No. Sú na to prípravky samozrejme, ale keď nemáte prípravky po ruke, tak inak, keď to inak nejde, môžete použiť aj blisky. Však ten filter sa už naspäť vrácať nebude. Tak je tam fakt úplne čerstvý olej. Chvíľinku, idem to vyhodiť. A sme naspäť. Po výmeníku máte dlhý taký štefť. Drží ho 24. Konkrétne tu. Vyberete to von, vyzerá to takto. Vy ste mali predstavu. Tu máte potom úplne najideálnejšie zobrať si kliešte s týmto dlhým zobáčikom. Je tu totiž to ešte jedna hadica. Tak. Nadvihnete hore. Keď tam tie hadice sú niekedy prilepené, doslova už pôsobením času, kombinačkami jemne uchytíte, trošička s ňou pomýkáte, aby sa vám odlepila. Veľký pozor na to samozrejme, lebo nemusíte si všimnúť a podobne, môže sa vám stať to, že chytíte ju príliš silno, roztrhnete ju, nevšimnete si, všetko to založíte, naštartujete a hádajte, kde ste potom. Áno, úplne na začiatku. Takmer. Dobre, ideme teda zhodiť dole celú vaňu. Ja by som si mohol zobrať na to ďalšiu bedničku, lebo bloky si rozoberám tak, aby som mal veci oddelené. No, tu máme ďalšiu. A do nej budeme teda dávať všetky veci stadiálko. To je vlastne posledná časť. Dookola sú niekoľko takých maličkých skrutiek. Tak, keď máte pištol, ide vám to ďaleko rýchlejšie. Lebo sa nemusíte sa ani tak zdržovať. Fakt je to naozaj veľmi dobrý pomocník. Opäť vezmete nášho pomocníka, už si budeme dávať do druhej bedničky. Niekto vaňu páči, ja ju nepáčim, ale používam gumené kladivo. A to
tam drží. No. Ako sa aj nechce, ale keď pôjde búchate gumeným kladivom, tak aspoň mi neublížite. Neohnete ju, pokiaľ búchate samozrejme na správne miesta. Ale toto budeme musieť pravdepodobne vypáčiť, lebo ak to niekto lepí tmelom a podobne, tak nemáme inú možnosť. Mal som tu takého toho svojho pomocníčka. To je svoj šroubovák. Tu je. To vrátime sem. Zoberieme si kladivo. Tak si na to dávajte pozor. Opatrne. Je takto odbite potom teda. Keď už na výber veľmi nemáte, ale toto je akože zalepené neviem čím, doslova. No jasne, to zalepené tmelom. Preto nám tak drží. Dobre, nech odlepí. No veď hýbaj. Trošička, tak. Výborne. Tak, pozrieme dovnútra. Nič tam také špeciálne nie je. Hádam, vidíte. Keď dáte vaňu dole, ukáže sa vám sací kôš a s takým plechom. Ten plech slúži na prelievanie oleja, ktorý je vo vnútri v motore. Inak veľmi diskutovaný. Hneď prvé, čo si dávame dole, vždycky sací kôš. A vrátim sa teraz k takej svojej reklamácii, kvôli čomu mi zaklepal jeden motor. Písal som o ňom aj na stránke. Je to presne pre toto. Tu môžete vidieť, je to fakt maličký okrúžok gumený, ktorý patrí sem. Na túto časť sacieho koša. Nebol tam a keďže tu nebol, tak pri nasávaní cez olejové čerpadlo, ktoré je tu, ten olej frkal asi všade, ale to viac menej asi viacej vzduchu ako oleja a nedostával sa ten olej všade, takže pár centová záležitosť skončila repasom, ďalším repasom vlastne celého motora, ale bola to moja chyba, takže reklamáciu som uznal samozrejme, vôbec som sa, keď sme to rozobrali, hovorím bez mihnutia oka, to bolo úplne jasné tým pádom. Toto je takzvaná tá prelievacia časť, ktorá tam je. Slúži na to, aby sa vlastne, keď sa tá kľuka točí, tak nech je kľuku ako v oleji, aby sa hneď ten olej nedostával všetok úplne dole. Tak. Tu máme túto časť. Teraz sa vlastne už pozeráte len na čistý blok takmer. No, teraz je dôležité to, lebo ideme rozoberať celý blok, čo vlastne všetko budete musieť povoliť. Nikdy, nikdy nezabudnite na túto šroubu, ktorá je tu. Je to desiatka malá. Pardon, je to, ja vždycky pomenúvam skrutky podľa veľkosti hlavičky, je to blbý môj zlozvyk proste. Sa nehnevajte za to na mňa. Aspoň vždycky viem, akú mám. Ako mám vybrať kľúč na to, alebo orech. No. Vybereme to vonku. No, je taký prístup k nej, ešte k jednej ďalšej šroube, tu vám ukážem tiež. Keď to mám takto nastojane, si vždycky rád všetky šrouby povolím. Keď je to takto. No, poď. Tak. Je to malinká šrouba, nezabudnite, čo si máte na to zobrať zase. Toto. Zo spodnej časti, takto ako motor máte, nepovolujeme ani ojnice, nič proste pri EJčkových motoroch. Celý motor si otočíme.
takzvané tieto vrchné šrouby. Podľa manuálu sú tuším písané ako paralel, neviem ako, či nejako tak, proste blablabla. Nepamätám si to presne. A sú tu také dlhé šrouby, ktoré sa nachádzajú tu vo vnútri. Ja vám ukážem, že budete na niektoré šrouby tieto potrebovať. Keď používate, keď je to EE20-kový motor, na EE20-ku, takže vám to takto zbohá. Tu, takto, do kamery, či to je vidieť, chvíľinku, áno. Tu, takto, dovnútra, sa vám zmestí aj veľký tento celový nástavec, inak je to tiež takýto, 12-hranový. Sem, keď je to 2,5 má väčšie steny, a tam potrebujete 3/8 nástavec, ten je trošička menší. Vyzerá to asi takto. Tým pádom by ste mali predstavu, tak je to veľkosťou to isté, ale je to menšie, ale na 2,5 používam tento. Normálne iba z redukciou sem a vlastne tým si pomôžete tiež. Keď je to 2 liter, nemusím potom siahať, stačí úplne obyčajný. Len aby ste vedeli. A inak boha to stačí, keď je tam len ten nástavec, ktorý tam je. Tak, a povolíte. Tak. Tu na tejto strane motora, ktorú teraz povolujeme, je tých šroubov 6. Dokopy. 4 sa nachádzajú hneď vedľa seba. 2 ďalšie šrouby sa nachádzajú vzadu. Len tak, aby ste vedeli. Ďalšie šrouby z opačnej strany sa nachádzajú v tejto pozícii, tu ako máte, tak tu. Ja vám ich všetky ukážem ešte na stole. Len tu si ich chcem minimálne povoliť. Asi ich aj vyberem von všetky. Ďalšie šrouby sa vám nachádzajú tuto vpredu. Tam ale budeme potrebovať nástavec. Povolíme. Puk. Ďalšiu. Tak. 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 Povolíme si samozrejme aj tie vrchné šrouby. Tie nie sú nejako silno utiahnuté, teda dotiahnuté. Ona šrouba zavadzia. Samozrejme, všetky inak treba dávať dole. Není dobre, keď si ich tam nehávate. Robíte s tými motormi tak ako my. Odložíme. Povolíme ďalšiu. Ďalšiu. A ďalšiu. Jedna šrouba sa nachádza ešte tuto vzadu. Tu vám ukážem za chvíľu. Tak ja si ich všetky nepovyberám. Nie sú to takéto skrutky. Sú to pekné zvuky, no. Položím si ich dno. Tieto. Veľkosť krútiek. A podobne, to vám neukážem. Prídete si na to na jednu stranu sami. Však veď, keď to budete rozoberať, uvidíte. Nemôžeme prezradiť zase úplne všetko. Ale šikovný človek vie, ktoré šrouby idú. No, ja používam magnet na vyberanie tých šroubov všetkých. Tak, ešte jedna. To sú oni. Majú na sebe také gumené podložky. Sú dva typy tých gumených podložiek potom. Také s hrubšou podložkou a jedny sú také s tou tenčou podložkou. No. Ja si teraz vlastne
spravím poriadok tu na stole a pozrieme sa bližšie na blok. Tak, nahodil som si semka ten blok teda. Pôjdeme teda odzadu, budeme vyberať postupne čapy na piestoch a podobne. Pozrieme sa skorej na tieto šrouby, ktoré tu máme. Väčšinou sa tieto krížové nachádzajú aj na tomto kuse, nie len tu, ale aj tu. Ja vždy, keď to idem teda vyberať vonku, tak používam opäť tento svoj zahnutý imbus. Zoberiem si teda malinký nástavec, opäť si zoberieme kladivo a za každým, keď chcem povoliť niektorú tú skrutku, tak si po nej popúcham. Je to kvôli tomu, aby sa tá skrutka uvoľnila a neby som ju nemusel strhávať všetky hrany na nej a podobne. Vždy, keď po nej popúcham, tak urobí toto a hneď sa povolí. Je to určite lepšie, ako keby ste sa mali do niektorých skrutiek, akože viac menej len modliť sa a podobne, hlavne aby išla povoliť jedno s druhým. Keď si takto nahne, popúchajte si ju, povolíte ju a hneď vám to ide. Je to určite ďaleko jednoduchšie a hlavne nestrhnete. No. Vyhnete sa odvrtávaniu ako na tých rozvodov nešťastných. A vy to síce video vidíte v nejakom intervale rozoberania, ale ak sa vám, hlavne my, čo s tými motormi robíme a jedno s druhým, sa čudujete, že prečo to tak dlho trvá a podobne. My sme ochotní, nie že ochotní, my niekedy zabijeme pri takomto niečom aj celý deň. Najlepším dôkazom toho celého je, keď musíte odvrtávať presne tie skrutky nešťastné, ktoré sú na tých rozvodoch. Tie vedia inak veľmi potrápiť niekedy. Hlavne ako tá jedna, ktorá je podľa mňa asi jedna z najhorších skrutiek, ktorú som kedy robil. A táto, aha, táto nám povolila sama od seba. Takže neni to len o tom, že vy si myslíte, že to je také jednoduché a že môže, že to je za chvíľu spravené a podobne, no. Ak máte robiť, ak si vy doma budete robiť len jeden motor a to je všetko, tak samozrejme, že to je jednoduchšie. Prídete, spravíte a pre vás je to hotovo. Takže my tých motorov vidíte sami, že máme ich tu niekoľko, skladáme ich niekoľko a snažíme sa ich robiť vždycky čo najlepšie, ako vieme. Len, ako som už spomínal aj v recenzii na imprezu, nie vždy sa ten motor dá zložiť tak ako fabricky. No. Musíme rátať s tým, že niekde sa stane to, že nám niekde niečo slzí, alebo že nám nejaké čidlo nefunguje a podobne. No. To sa žiaľ stáva a je to úplne normálne, je to bežné. A niekedy ma tak troška mrzí, že keď si ľudia dávajú tieto autá do servisov a podobne, tak si myslia, že my to dokážeme hneď predvídať a podobne, čo sa s tým autom stane a tak. No. Ale tak vôbec to nevadí. Pokračujeme teda ďalej. Ďalej budeme dávať dole tieto. Tu, ja mám na to takýto špeciálny bit. Samozrejme, presne tiež napúchame. Troška len, on je taký blbý, a nie že blbý, on je taký nešťastný, že musím ho povolovať blickami, lebo nepasuje mi do toho žiaden orech. Takže, no poď. Myslím takto. Takto to len potom vyšroubujete von. A v podstate vy tie skrutky, keď ich dostanete vonka, tak sú stále relatívne použiteľné. Nie sú strhnuté, nie im nič. Takže keď máte to správne náradie, tak viete čo a ako. No. Ako myslím si stále, že najviac čo dokáže tak potrápiť, tak sú presne práve tie nešťastné skrutky, ktoré keď sa strhnú, alebo sa im čokoľvek takéhoto stane, tak to je presne o tom, že už to nejde jednoducho a už je s tým problém a tak ďalej a tak ďalej. No. A už to ide, hodiny idú a idú, no. Tak aspoň som rád, že to takto môžete vidieť, že ako to celé prebieha. No.
Zoberiem si svoj kelímok ďalší. Zoberiem si aspoň dva. Tentokrát. Hodím si to toto. Plochým šrubovákom vyberieme jednu časť. A za touto krytkou sa nachádza vlastne piesný čap. A ten piesný čap nám vlastne drží taká spona. A my tie spony vlastne teraz budeme dávať preč, ukážeme si ako. Ešte dám túto časť dole. Mám taký pocit, že asi to lepili voľakým tmelom, alebo či bolo to ťažko. No, samozrejme, tmel. Není to vada, len ide to ťažšie dole. By the way, no. Tu potom, keď ho máme, musíme dať dole teraz 4 záslepky. Budeme na to potrebovať až 14 imbus. Idem nám to sem. Opäť budeme potrebovať račnú. Sú 3. Nie 4, ale 3. Tak. Ja to hneď ukážem. Teraz šroubujem vonku. Tak toto ani neviem, prečo tam je vlastne. Keď táto celá časť je ponorená v oleji. Opäť. Inžinieri asi vedeli, prečo to robia. No, nachádza sa tam takáto záslepka a na tej záslepke, keď to budete dávať dole, tak na tých záslepkách sa vám to väčšinou prilepí takéto tesnenie. Na to tiež pozor. Tak, pekne odložiť. To isté aj z druhej strany. Jeden. Opäť, to je tá záslepka, nezabúdať, že je tam presne tesnenie, no, tesnenie na tom. To isté máme aj z druhej strany. Bereme si to vonka. Toto nám vyšlo pekne celé. Odložíme, dostávame sa vlastne do tej fázy, že ideme vyberať tie piesne čapy, ale najprv si vybereme tie spony, tie závlačky z toho. To si tiež vlastne môžeme ukázať, že ako. Budete potrebovať samozrejme tú 22, dať si ju tam a musíte sa pozerať cez tie diery dovnútra, aby ste videli, kde máte piesny tak. A vy vlastne máte túto piesty teraz. Zoberete si takéto kliešte, sú majú dlhý zobáčik. A takto to vyberiete vonku, to sú také spony. Keď tie spony nevyberiete, nedáte dole, nerozpolíte ho, lebo vás to bude držať. No vlastne zabráni vám to v tom, aby ste vybrali tie piesne čapy. Toto je ďalšie. No, a keď ho máme v takejto polohe, si ho ešte upravím. No, musím si ho otočiť. Takto. Keď ho máme teda v tej polohe, že zadné čapy môžu ísť von, niekedy používam takto dlhý šroubovák, len si ho musím tu dobre nastaviť. Tak. A keď nám ten dlhý šroubovák nepomôže, niekedy áno, jednoducho na neho zaplačíte. Žiadne nejaké veľké pohyby a podobne. Dostal trošička hlbšie.
takto vlastne vyzerá piesnička. Aby ste vedeli. Inak sa na to používa taký prípravok. Ja ten prípravok nemám. Každý používa to, čo má, proste to, čo môže. Každý sa vie vynájsť, lebo tie prípravky nie všetky sú lacné, samozrejme. Ja keď to vyberem vonku, tak na bloku máte z vrchnej časti napísaný, ktorý je ktorý valec. Takže už to poznám aj z hlavy. Každý jeden si vždy poznačím, skadiaľ som ho vybral, aby som potom vedel, kde ho mám použiť naspäť. Jeden. No poď. Jednúčko pôjdem pobúchať. To je vlastne ďalší takto, no a takto pokračujete vlastne, až kým si nevyberiete všetky. Najlepšie sa hľadajú veci vždycky tie, čo sú priamo pod rukou. Tretí, takže je to z tretej pozície. Odložíte si ho. No a teraz si nastavíte predné. Poď strany. Takto. Cez tieto predné diery ich vidíte obidva. Opäť si vezmete kliešte s dlhým zobáčikom. To je ďalší. No a niekedy, keď sa vám náhodou toto stane, čo sa práve u toho sú presne tieto magnety, aby ste si ho pekne pomalinky, tak to vedeli stadiaľ dostať. Nič nie je stratené. Inak. Teraz si ho otočíme takto. Teraz to uvidíte vlastne úplne najlepšie. Zoberiem si ten svoj plochý šroubovák. Tak sme trošička opretí zase. Nastavíme. A vypadol nám ďalší. A toto je vlastne z druhého pozície, čiže druhý. Opäť si zoberieme fixku, napíšeme si na ňo, ktorý to je a zase odložíme. A ostáva nám posledný, je teda prvý. Nechce ísť von. A keď nejde, tak... To je vlastne všetko. Bez toho, aby ste tie čapy vybrali von, vám nepôjde ten blok rozlepiť od seba. Nezabudnite, je to veľmi dôležité na to, aby ste ho odlepili. Keď to nespravíte, tak... Plexa. A naškerezať. Čapy si môžeme teda odložiť. Ja si zoberiem túto ďalšiu takúto handru, čo túto mám, nazviš. Tuto. Vysteliem si ledničku. Ale ešte skôr, než tam začneme ho rozoberať, otočíme si celý blok. A tu netreba zabúdať na túto šroubu, ktorá tam je.
Tam si zoberiete 12-ku. Takto. Povolíte ju. No, hýbaj. No. Má také divné miesto a mala by sa dotiahovať tiež pri skladaní na 25 Nm, ale dotiahnete ju citlivo rukou, lebo také prípravky žiaľ ani nevidel som, že ako to ani z výroby, ako to aj fabricky dotiahujú, neviem. Takže my sa musíme viac menej vždycky spoliehať na to, na ten náš cit v rukách, keď by som to povedal. Vidím, že už sa nám aj blok rozliepa tu z vrchu. No poď. Mydlem tieto šrouby, keď ide to 3 štvrte závitu a štvrt závitu musíte točiť kľúčom. Pozadí počujete taký troška hluk, tak mám pustené kúrenie, lebo už je to celkom dosť chladno. Teraz si ho postavíme takto na hranu. Tu sa nám handra zachytila. Tak. Dáme si ho takto. Celý, nezabudnete na tú najmenšiu šrobu. Teraz keď máme vlastne všetko odpájané a takmer všetko rozobraté, súdeme ho ešte troška takto. Opäť používam gumené kladivo, ducha po tejto strane. Tak. Aby sa mi rozlepil, vidím, že sa mu tu nechce. No to je zrada. Ale však to bude. Keď sa miesto silikónu používa tmel, vám musím povedať, že to niekedy takto vyzerá, bo fakt na niektorých miestach vidieť, že je použitý tmel a nie silikón, a kvôli tomu sa to dosť ťažko rozliepa. Hádam. Povolí raz. Ani za nič na svete. Bráni sa. No. A to som si myslel, že zoberiem ten najjednoduchší blok proste a pôjde ho pekne rozpoliť. Tento jediný sa nám dá ako prieči. Neviem prečo. No, fakt je tu. To sme zaujím niečo. Toto sa niekedy proste stáva, že nejdú veci tak, ako by mali. A majú taký troška horší priebeh. Ale fakt hovorím, keď používate silikóny a podobne, používate naozaj silikón na to určený, lebo budete používať tmel, tak je to presne takto. No a potom je s tým problém, lebo sa to zalepí.
No nič, budeme musieť vytiahnuť trošku kladivo normálne. Musíme pobúchať na tých štetoch. Takže, či sa neuráči otvoriť, aj keď z vrchu už mám pocit, že už sa nám otvára. Práve že. Tu zo spodu. No. Je to trápenie, no čo vám poviem. Nikdy kladivom nebúchajte po hliníkovej časti bloku. Nikdy. Buď troška po štefte, tak len jedne. Alebo potom gumeným kladivom. Lebo keď buchnete kladivom po nejakú, môžete ho odštiepiť a problém je na svete. No len to nikto nechce, samozrejme. Ale rozmýšľam. Všetky šrouby máme povolené. A to si nám nechce von. Skúšame jeden trik. Vždy buďte opatrní pri tomto otváraní a podobne. Rozšíri len toho nabuchu. Ten trošička je problém s týmito čapmi, ktoré to držia. Jeden je tu. Je to úplne skrížené. A tým vlastne, ako to my máme celé skrížené, tak nám to robí taký problém pri tom otváraní. A fakt musíte byť strašne, ale strašne opatrní, keď to otvárate, lebo niečo sa stane a není to dobré, musíte vedieť, kam môžete si dovoliť ísť tým náradím a podobne. No, no a tu je vidieť, že tento, čo je tu vnútri, sa mu veľmi nechce, no. Taký si... Ani tak, ani tak. Musíme teda veľmi opatrne musíme ho tu. To nie je v žiadnom prípade dobrý nápad. Vyzerá, že sa nám trošička skrížil. Odmieta, teda ísť dobrovoľne. Skúsime to urobiť takto. Jemnočko si ho otvoríme tu a veľmi jemne tu. Prúži, no. Vidím, že presne na tom kolíku je to trošička chytené. Aj vám to hneď ukážem. Ale to ide. Stále to nie je jedna sláva. Máme. Slabšie povahy a podobne, hlboko sa vám ospravedlňujem, snad to prežijete, ale musím povedať fakt, že keď to inak nejde niekedy, tak to inak proste nejde. Musíme si pomôcť, ako vieme. A dohováranie žiaľ nefungovalo podľa plánu. No, ešte jeden kolík tuto. A teraz vlastne celý blok rozpolený. No a môžeme vidieť kľuku. Toto sa nám ložisko odlepilo. To je jedno z hlavných ložisk, ktoré tam sú. To je bufero.
Ja si kľúku dávam vždycky do zveráku. Uvedeme si celé guferovom. Budeme ho potrebovať. Tak. Toto je celá kľúka. Aj spolu s ojnicami. Toto sú ložiská. Dávam toto naspäť, aby ste to videli. A tak toto vlastne vyzerá. Takto keď sa pozrieme, máte, takto sú ložiska umiestnené, tu je to hlavné axiálne ložisko, tu sú zvyšné, tu je olej, olej, olej a krúžok na vodu. Takže keď ho rozpolíte, toto vás vlastne bude čakať. No a ostávajú už len zbytky a to sú piesty. Na piesty si vyberieme teda vonka. Takto vyzerá piest 110 kW Forestera alebo Legacy alebo Imprezy, to je jedno. A tiež keď ho budete vyberať vonku, kľudne s čistým svedomím si ho buď z vrchnej časti si na ňo niečo napíšte, aby ste vedeli, z ktorej pozície, aby ste potom v budúcnosti vedeli, kam ho vrátiť naspäť. Nezabudnite na to. Ja si teda budem ukladať tam. To sú oni. Ďalší. To je vlastne hový blok, čo nám tu ostal. Tuto je ďalší, druhá časť. Tak, inak poviem vám ešte jednu vec. Keď zastudená počujete, že vám motor klepká, ako keby, počujete to normálne také piestov ako keby, tak je to spôsobené týmto. Vidíte, že ten piest je taký doškriabaný. A robí to piestný čap. Keď v piestnom čape nastane vôľa, chvíľku mu trvá, než sa natlačí olejom, tak piest, ako tam pracuje, hore-dole, spodnej alebo vrchnej úvrati, tak on chveje. Ako ide, tak takto chveje. A ako chveje, tak počujete taký klepot. To je vlastne piest búcha o stenu valca. A spôsobuje to takéto, potom taký, že je to takto doškriabané. Je to možné iba vymeniť, samozrejme, nedá sa to nejako inak urobiť, nič sa s tým nedá spraviť, alebo keď sa vám to na motore deje a nechcete ho rozoberať, tak je to úplne zbytočné, samozrejme, na čo by ste to robili. Pretože je to vec, ktorá keď sa motor zohreje a zmizne, tak nemusíte to absolútne riešiť, je to zanedbateľné. A nemá to okrem zvukového prejavu na nič vplyv prakticky. Až sa to iba proste niekomu to vydrží. 100 000 niekto to nerieši, 200 000 km niekto to nerieši vôbec napríklad, je to zbytočné. No a to by sme mali vlastne na tému rozoberania bloku celé. Ostáva nám už len kľuka. Na kľuke sú takto. Tak dám si vás trošička takto, aby ste videli. Výborne. To je vlastne kľuka a pod tou kľukou dám jednu časť dole. Potrebujeme, aby ste to videli aj tam. To 12 šrouby. Jedna. Si ju rozpolíte medzi sebou a takto vidíte vlastne, ako sú opotrebované ložiska, ako sú mazané, či sa medzi to nedostala žiadna nečistota, bordel, lebo ono v skutočnosti by sa do mazacej plochy medzi kľuku a ložisko, takto ako to je, sa nemá dostať, nemali by prísť do styku medzi sebou. Kvôli tomu sa tam vlastne tlačí ten olej a ten olej to vymedzuje. Takže
nemali by byť doškriabané, nemali by byť zničené. Keď sú takéto, ako som vám ich ukázal, je to úplne normálne opotrebovanie, nie sú nejako brutálne načaté, nič proste, takže aj tak ich však budeme meniť, lebo z tohto motora budeme skladať úplne nový. Ojnice takisto, keď ich budete si odkladať, označte si ich, z ktorej polohy ste ich zobrali, aby ste potom vedeli, ako ich vrátiť naspäť. No a ešte si vás dám takto. No a to je vlastne z tohto rozoberania z tejto E20 všetko. Ukázal som vám to vlastne od toho úplne prvého kroku do toho najposlednejšieho. Začali sme by the way o 10:00 a je 5 hodín, takže keď ide všetko ako má, dá sa to stihnúť za možno 4 hodiny plus minus, aj skorej. Podľa toho videa je to možno tak hodinka a pol, ale musíte rátať s tým, že keď sa niečo pokazí, tak väčšinou to stojí za to a pri tých autách musíme byť ticho, nemôžeme sa rozprávať nahlas, lebo nás počúvajú. A to je celé. A tak mi napadlo, ak teda s tým budete samozrejme aj súhlasiť vy, a chcete vidieť, ako sa celý motor skladá, to znamená úplne od začiatku až po koniec, sú to znalosti, návody a podobne, všetko, čo si k tomu kupujeme, zverejní vám do popisu číslo účtu a ak sa na tom čísle účtu nazbiera 1000 eur raz, nehovorím, že teraz, hocikedy, jedného dňa, tak vtedy vám natočím jedno video o tom, ako sa celý motor skladá úplne od základu. To znamená, že ojnice, doťahovacie momenty, ukáže vám vlastne všetko od takto rozobratého motora až po úplné založenie do auta, vlastne kedy ten majiteľ s tým autom bude odchádzať, aby ste to videli celé, ako to v reáli funguje. Lebo budem za to aj rád, keď to uvidíte, ale nebude to zadarmo, pretože sú to skúsenosti a podobne a nebudem sa s nimi deliť takto. Takže ak máte o to záujem, prispejte. Môžete prispievať ľubovoľnou sumou, je to na vás. Ja sa teda s vami lúčim a myslím si, že ak vás toto video teda naozaj zaujalo, je to inak prvé asi slovenské video, kde sa rozoberá Subaru motor. Snažil som sa vám to, priatelia, povedať čo najpodrobnejšie, najdetailnejšie, čo máte ako spraviť, na čo si dávať pozor, keď to budete rozpoľovať jedno s druhým, čo pri tom použiť. Ak si na to netrúfate, není toto žiaden návod, ako to robiť. Je to iba ukážka, ako to spraviť plus minus, ale není to návod. Není to továrenské, není to nič proste. Neberiem za rozoberanie a podobne absolútne žiadnu zodpovednosť, keď si to poškodíte, poškodili ste si to sami, není to poškodené mojim videom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak sa chcete, ak chcete rozoberať ten motor podľa tohto videa, naozaj dbajte na to, aby ste si dávali na každý jeden krok pozor. Nerobte nič silou, rozmýšľajte pri tom, pretože keď rozmýšľate, málo čo pokazíte a hlavne není to naozaj až také zložité. No a ja teda ďakujem ešte raz a ak teda sa vám to páčilo, odozva vždycky poteší. No a vidíme sa teda v roku 2024. Dúfam, že budeme mať čas venovať sa týmto videám viacej ako doteraz. No. Inak palec hore. Ďakujem za sledovanie a ahojte.